Koľko kolies má auto, ak má pohon 4x4? No 4 kolesa. OK. Aký typ auta je hybrid? Hybrid? Tak to je... ale ja viem, čo to je, ale to neviem vysvetliť. Čo robí turbo dúchadlo? Turbo dúchadlo nemám ani šajnu. Dobre. Na čo slúži ťažné zariadenie? Ťažné zariadenie, že by sme mohli nosiť napríklad vozík alebo... No vozík, tak. OK. Na ktorej strane je plynový pedál? Plynový pedál je naľavo. Či nie? Dobre som to povedala. No neviem, veď uvidíme. Á, napravo. Dobre, sorry. Vymenuj dve najčastejšie typy prevodoviek. Dve najčastejšie, manuálna a automatická. Jasné. A čo je to mŕtvý uhol? Že tam nevidíme, presne, máme taký mŕtvý uhol a nevidíme to. Autá napríklad, keď idú, alebo tak, ajaj.